Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu vám vysvetlím tieto tri pojmy, ktoré máme v nadpise. To znamená, čo je to polomer, priemer a tetiva kružnice. Samotný rozdiel medzi kruhom a kružnicou, ten som popisoval zase v tomto výučbovom videu. Odkaz máš klasicky hore v karte a ďalšie videá o kružnici môžeš nájsť zase dole v popise tohto výučbového videa. V rámci týchto troch pojmov, polomer, priemer a tetiva kružnice, tak ja si samozrejme najskôr nejakú kružnicu musím nakresliť. Viem, že kružnica je jednoznačne určená nejakým stredom a polomerom, takže ja si tu vyznačím nejaké takéto 4 pomocné body, pomocou ktorých sa teda pokúsim nakresliť nejakú takúto kružnicu. Dúfam, že sa mi to aj podarí, keď to nie je tip-top, ale tak dajme tomu, že toto by mohla byť nejaká kružnica K. Už som aj spomínal v rámci úvodu, že tá kružnica je jednoznačne určená stredom a polomerom. Čiže dôležitá vec pre teba, aby si si zapamätal, tak polomer je vzdialenosť od stredu po tento nejaký ľubovoľný bod, ktorý si na kružnici vyznačím. Čiže dĺžka úsečky SX sa v našom prípade rovná samotnému polomeru, čiže je to vzdialenosť ľubovoľného bodu, ktorý leží na kružnici od jej stredu. Polomer sa označuje takýmto malým písaným R-kom. Priemer budem označovať písmenkom D. A v rámci priemeru ja si tu spravím v tomto prípade nejakú takúto čiarkovanú úsečku. Síce to zase nie je úplne že tip-top, ale dajme tomu. Pomenujem si ju, že to je nejaká úsečka AB. A jej dĺžka je rovná priemeru kružnice. Čiže, keď sa na to pozrieš, tak by si mal byť schopný už aj sám zadefinovať, čo to taký priemer je. Je to úsečka, ktorá spája ľubovoľné dva body na kružnici a zároveň tá úsečka prechádza stredom kružnice, čo vidím, že tu určite mám zabezpečené. A ak by som si túto dĺžku takto zobral, preniesol by som ju sem, tak z tohoto R-ka, ak by som ho takto preniesol, by som v podstate dostal priemer. Čiže platí, že priemer kružnice je dvakrát väčší ako jej polomer. Čiže dvojnásobok polomeru je priemer našej kružnice. Takže polomer je vzdialenosť ľubovoľného bodu, ktorý leží na kružnici od jej stredu. Priemer kružnice je úsečka, ktorá spája dva ľubovoľné body na kružnici a zároveň prechádza cez jej stred. Posledné, čo nám zostáva, tak by bola nejaká tetiva kružnice. Ja si tu vyznačím takéto dva body CD a v tomto prípade by som ich spojil nejakou takouto dlhšou čiarkovanou čiarou. A toto, čo tu mám vyznačené CD, tak to je tetiva kružnice. Tetiva kružnice je úsečka, ktorá spája dva ľubovoľné body, ktoré na kružnici ležia. A ja už som tam nedodal tú ďalšiu takú vlastnosť, že prechádza cez jej stred, pretože nemusí. Tetiva kružnice je len ľubovoľná úsečka, ktorá spája dva ľubovoľné hociaké body, ktoré na kružnici ležia. Ale pokiaľ by som do tej definície dodal, že a prechádza cez jej stred, tak je to priemer. Čiže počúvaj ten rozdiel. Priemer kružnice je úsečka, ktorá spája dva ľubovoľné body na kružnici a zároveň prechádza cez jej stred. Tetiva kružnice je úsečka, ktorá spája dva ľubovoľné body na kružnici. Ten rozdiel si myslím, že každý z vás počul. Čiže otázka. Je každý priemer kružnice jej tetivou? Áno, je, pretože spája dva ľubovoľné body na kružnici. A otázka druhá. Je každá tetiva kružnice jej priemerom? To pravda nie je, pretože tu vidím, že tu mám vyznačenú tetivu CD, ktorá určite nie je priemerom kružnice. Takže daj si pozor zase na takéto chytákové otázky, keď sa ťa pani učiteľka alebo pán učiteľ budú pýtať, že či každý priemer kružnice je aj jej tetivou. Tak povieš áno. Hoci aký priemer, keby som si vyznačil, tak to je tetiva kružnice. A je každá tetiva jej priemerom? To nie je napríklad hej CD. A ešte, keby sme podebatovali trošku o tej dĺžke, tak je asi každému jasné, že priemer kružnice, okrem toho, že to je tetiva, tak je to zároveň aj najdlhšia tetiva samotnej kružnice, pretože hoci akú inú tetivu, ktorú by som si zostrojil, ktorá by teda neprechádzala cez stred, že by to nebol priemer kružnice, tak bude určite kratšia, než je samotný priemer kružnice. Čiže priemer kružnice, okrem toho, že to je taká špeciálna forma tetivy, tak je to špeciálna forma aj v tom, že priemer je najdlhšou tetivou samotnej kružnice. Takže tu sme si vysvetlili veľmi jednoduché vecičky medzi, alebo vzťahy medzi polomerom, priemerom a tetivou kružnice. Polomer vzdialenosť ľubovoľného bodu kružnice od jej stredu. Priemer úsečka, ktorá spája dva body na kružnice
kružnici prechádza cez jej stred, zároveň priemer je dvakrát väčší ako polomer a tetiva ľubovoľná úsečka, ktorá spája dva ľubovoľné body, ktoré ležia na kružnici. Každý priemer je tetivou kružnice, ale každá tetiva nemusí byť priemerom kružnice. Ďakujem vám za pozornosť a budem sa na vás tešiť v ďalších výučbových videách. Pravdepodobne, keďže sledujete toto, tak asi z nejakých kružníc. Majte sa pekne. Ahojte.